Sú ženy v pracovnej oblasti oproti mužom diskriminované? Existujú mnohé komentáre, ktoré hovoria o tom, že nie je v poriadku, že väčšinu manažerských pozícií zastávajú muži, alebo že žien vo vedúcich pozíciách či parlamentoch by malo byť viac, ideálne pol na pol s mužmi. Otázkou je, kde je zdroj nižšieho počtu žien na takýchto pozíciách. Mnohé štúdie a výskumy totiž hovoria o tom, že problémom nie je diskriminácia či niekoho zlý zámer, ale úplne obyčajná rôznosť mužov a žien a teda prosto štatistika. Takže toto do určitej miery je pravda, ale mm. zase nemôžeme sa tváriť, že sme úplne rovnaké pohľavia a že teda evolúcia pôsobila v zásade na celé telo od krku nižšie, ale od krku vyššie si povedala evolúcia, že tak tam ja už sa nedem hrabať a tam vytvorím všetko úplne rovnako. S Robertom Chovanculiakom dnes hovoríme aj o tom, že otázka by mala stáť úplne ináč. A teda nie ako docieliť, aby sme všade sledovali vyvážený 50 ku 50 pomer žien a mužov, ale ako rozvíjať spoločnosť tak, aby z nej bolo miesto, kde ľudia môžu naplno realizovať svoj potenciál. Rovnako muži aj ženy. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Dobrý deň, som rada, že týmto štartujeme ďalší iné na dnes po takej väčšej pauze, ale verím, že o to bude lepší. Dnes sa budeme rozprávať spolu s Robom, ahoj. Ahoj. Tak, no a budeme mať takú uh, veľmi zaujímavú tému. Budeme hovoriť o rozdieloch v platoch mužov a žien, teda tzv. PGP. Dám k tomu trošku taký úvod a, a potom sa pustíme do otázok, uh, na ktoré ty budeš tak uh, kvetná to zaujímavo odpovedať. Je to téma, ktorá rezonuje v západných spoločnostiach už roky a vyvoláva silné emócie už dlhšie aj u nás. A to slovo, ktoré sa s touto témou tak najviac spája, je diskriminácia. Že to tak okamžite zaznie v súvislosti s tým, keď sa povie uh, ten pay gap alebo teda rozdiel v platoch mužov a žien. No a často je vôbec ťažké takúto debatu začať uh, alebo ju viesť, lebo tie spomínané emócie. No a tak sa potom z nej chciať, z stáva aj trochu taká tabu téma, čo je vlastne o to väčšia škoda, práve preto, že tá téma je takáto vlastne tiež polarizujúca, čo teraz je také populárne. No a keby som to tak zjednodušila, že čo tým myslím, tak je vlastne veľmi populárne a verejnosťou väčšinovo oceňované, keď nejaký verejne činný človek, typický politik, jasne deklaruje, že ženy sú v pracovnej oblasti diskriminované a že s tým rozhodne treba niečo robiť. Treba že nám pomôcť, dopriadím rovnaké práva, ako majú muži. No a už tu je to ináč podľa mňa zavádzajúce, lebo už takéto tvrdenie, ktoré vlastne prakticky za každým zaznie, smeruje tú debatu iným smerom, ako by mala byť, alebo je tá základná otázka, čím, kým a ako sú ženy diskriminované. Že tá téza je hneď daná, že proste sú a od toho sa tá téma odvia. No a naopak je absolútne nepopulárne a extrémne riskantné, že vysloviť, nie že tvrdenie, ale aj otázku, že či sú ženy diskriminované. Nakoniec vlastne aj sám ty s tým máš skúsenosť pri uh, komentári, ktorý si písal do médií, keď uh, odpoveď z redakcie prišla, že... Však povedz ty. Áno, to sa stalo v zásade prvýkrát, že odmietli publikovať uh, článok na tému uh, rozdielov uh, medzi mužmi a ženami uh, teda na trhu práce, kde som sa ale trošku aj hlbšie venoval tým zdrojov, zdrojom rozdielov čo teda zahrania aj nejaké teórie a tvrdenia z evolučnej psychológie a podobných vied. Áno, áno. A tento článok teda odmietli publikovať s tým, že je to príliš vybušná téma a možno, že nie vo všetkom mám pravdu a niekto má opačný názor, s čím som bol úplne v poriadku a vyžiadal som si to, teda, že niekto, niekto zverejne aj opačný názor a niek, niekto ale... argumentuje uh, proti alebo vysvetlí, že kde sa milím, ale... K tomu to bolo vlastne To tomu nedošlo a ja ten článok napísal niekde inde. A pritom poznáme rôzne takéto témy, ktoré môžu byť také povedzme, a nie, že kontroverzné, ale kde sú rôzne názory v tom spektre spoločenskom a veľakrát už prebehla taká aj novinová diskusia medzi rôznymi komentátormi. V, v ekonomii je to bežné, hej, vplyv minimálnej mzdy, prečo máme nižšie mzdy na Slovensku ja neviem, vplyv rôznych daní na rôznych ľudí a ako ovplyvňuje ekonomický rast, toto všetko sa keby rieši v ekonomii. Len táto téma je tak trochu tabulizovaná, keď sa rozprávame o rozdieloch medzi mužmi a ženami, že nie je baže kontroverzná, ale tá To znamená, že sa pri tom o tom príliš že nerozpráva, respektíve sa zúrazňuje iba jedna strana. Presne, presne, presne. A um, preto aj ja som o tom hovorila, že tiež mi, um, keď som si chystala tento rozhovor, došlo, že toto je vlastne taký ten úplne, že základ základov, uh, prečo stále akože je ťažké o tom rozprávať. A na margo toho, že keď si spomenul tie ekonomické témy, ktoré vedia byť takéto, mm. hej, že uh, rôzne názory a teraz sa striedajú uh, z jedného tábora, článok z druhého alebo iného pohľadu, tak ono to platí aj pre tie spoločenské témy, že nemusí to byť vyslovene odborná, pamätám si jej relatívne nedávno v denníku N prebiehala takáto komentátorská výmena a tam práve išlo o Milana Šimečku, ktorý už dávno a tiež z toho bol akože strašný výbuch hlavne na tej strane vládnej koalície dnešnej, keď akože boli popudení, keď on tvrdil, že teda nejaké komentáre ohľadom toho, že aký sú tí voliči, no a teraz tam mm -hmm. komentovali z toho opačného spektra, čo ako hovorí, že úplne fajn, že toto vlastne chceme, aby tá debata prebiehala. No a presne, ako si povedal, to si mi úplne nahral to slovo výbušné, mám presne, presne e, na záver tohto svojho úvodu, že presne to patrí do takej škatulky, že výbušne nebezpečné a do istej miery presne toto tabu. No a my teda dnes necháme túto bombičku vybuchnúť a otvoríme tú pandorínu skrinku s tabu PGPom. Začneme ale úplne tým názvom diskusie, čo už som aj naznačila, rozdiel v platoch mužov a žien. Keď sa toto povie, tak ja sama som akože dlhú, dlhú dobu, keď to niekde zarezonovalo, mala pocit, že ak hovoríme o rozdielných platoch mužov a žien a o tom, že je to problém, že hovoríme o rozdiele, ak je muž a žena na rovnakej pozícii. Ale to tak vlastne vôbec nie je, že ono to porovnáva už, uh, už tam je rozdiel, povedz aký. A ja aj ako ekonóm, keď som sa prvýkrát stretol s tohto štatistikou, tak som predpokladal, že teda rozprávame sa o tom, že za rovnakú prácu dostávajú muži a ženy rôznu plácu mm -hmm. a že to je ten problém. Ale keď sa človek pozrie na tie najpopulárnejšie štatistiky, ktoré pravidelne zverejňuje Eurostat alebo rôzne štatistické úrady, tak v zásade to sú také jednoduché porovnania, že sa zoberú všetky mzdy mužov, robí sa priemer, zoberú sa všetky mzdy žien, urobí sa priemer a tieto dva priemery sa porovnajú a na základe toho sa potom tvrdí, že ja neviem. Ženy pracujú niekoľko mesiacov zadarmo, lebo majú o, teda, na Slovensku 16,6% nižšiu mzdu. Ale presne ako si povedala, ono sa tam vlastne neporovnávajú jablka s jablkami, ale jablka s picou. No, no presne. A už to aj mňa vlastne prekvapilo, že aj pre mňa to bol taký aha moment, že ja aha, to akože nehovoríme o akože tej istej pozícii, že už to je podľa mňa naozaj problém, že... A, a to, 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 do toho, toho ti skočím, mm -hmm. že to nemusí byť iba o tej istej pozícii. Uh, to môže byť aj o tom, že koľko má ten človek uh, odpracovať nejaké skúsenosti, uh, akú má školu vyštudovanú, uh, ako dlho pracuje... Uh, ako je ochotný striedať zamestnania, presne, uh, presne. ako je ochotný uh, dochádzať za prácou. A toto všetko sú faktory, ktoré sa ťažko štatisticky uh, vyčíslujú a ťažko sa očistuje, tá priemer nám zdá o toto všetko, ale ono to všetko vplýva na to, koľko uh, ľudia zarábajú. Samozrejme. Že to, že to sú akéby aj také, meké rozdiely, že to, že je človek ochotný sa presťahovať za pracou, to veľa výrazne ovplyvní to, koľko zarába. Alebo to, ako často je ochotný strieda zamestnanie mm -hmm. a poveda zamestnávateľovi, že tá, ja chcem vyššiu mzdu, a keď nie, tak odídem. Ano. A toto môže vplývať na to, aká je priemerná mzda, a môže byť rozdiel v, týchto, v tomto správaní sa medzi mužmi a ženami? Pôjdeme k tomu. Áno, iba, iba hovorím, že vždy, vždy si zdôraznila, že je teda rôzna pozícia, ale tam môže byť tých faktorov veľké množstvo. Áno, a to je mm. dobré, že to hovoríš a presne k týmto konkrétnostiam mm -hmm. sa dostaneme hlbšie, že toto bolo pekné také načrtnutie, že presne o týchto veciach budeme tak bližšie hovoriť. Aspoň posluchajči vidia, že to nemáme natrenované. <laughs> presne, presne. Je to naozaj živá debata lebo táto, akože aj prirodzene to tak uh, umožňuje. No a ešte uh, k tomu názvu, ešte sa vrátim do takej tej, uh, povedzme, že v, ani nie filozofickej, ale skôr termínovej uh, časti, tak úplne na úvod že keď povieme, že rozdiel v plato mužov a žien, tak už sme popísali, že to pôsobí trošku zavádzajúco a že ten význam je trochu inde. Rozmýšľala som nad tým, že prečo vôbec je tá téza takto formulovaná, že či tebe k tomu niečo napadá, respektíve, či aj v zahraničnom kontexte, keď sa hovorí o gender PGP, z angličtiny, že či to aj v tej angličtine pôsobí vlastne takto zavádzajúco, lebo keď sa toto povie, tak na mňa to pôsobí vlastne identicky, že mm -hmm. v princípe tam rezonuje to isté, že máš toto niečo asi, na... Asi, asi tá téma sa frejmuje alebo nejak rámcuje rovnako u nás aj v zahraničí práve cez tieto štatistiky. No a to, prečo sa teda používajú takéto čísla takto vypočítané, tak je to poľa mňa kvôli tomu, že to v zásade jednoduché urobiť, že človek nemusí byť nejaký uh, hlboký výskum. A zároveň priťahuje to pozornosť, že keď ano. ukážete, hmm. že tam ten rozdiel je pomerne veľký, tak to zbudí viacej mediálneho... Môžeš udrieť do titulku to číslo presne, šokujúce. Presne. A to je taká strana, že vlastne keď som aj publikoval tú moju publikáciu, kde som iba spomenul tie rozdiely v tomto surovom stave. Mm -hmm. A potom som vysvetľoval do detajla, že teda ako vznikajú, ako sa dajú očistiť a ako zaniknú, keď sa to očistí. Tak zase do médií sa dostali iba tie veľké čísla, že zase analytici ukázali, mm -hmm. že je tu veľký rozdiel. A keby... Vlastne úplný opak toho, čo ty si tam vlastne a... aj a je... zdôrazňoval, nie? Úplný opak, to, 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 to by som bol úplne nešťastný. Ale skôr povedzme <laughs> tak, že zdôrazňovali ten aspekt tlačovej správy, ktorý nemal byť zdôrazňovaný. Ktorý bol len základ toho, <laughs> áno, čo bolo pointa. Ďalšie, ďalšie pointy. Áno, áno, presne. Ale. Ešte sa vrátim, že teraz zase si spomenul tie čísla, ktoré sú také atraktívne, ale to, to samotné pomenovanie, že ten termín o, nad tým ešte chcem trošku zauvažovať mm. na chvíľočku, že v slovenčine, o tom sme sa bavili, a tá angličtina zase máme, že gender pay gap, že vlastne už aj v tom by mohlo byť niečo, čo to zarámcuje a zadefinuje presnejšie, vieš, že na to narážam že nespraví to také zavedenie toho poslucháča alebo čitateľa, mm. že keď si toto prečítaš, jednoducho začneš mať takýto dojem, ako sme sa doteraz bavili, že už je možno nešťastné, aké slova sa používajú. Uh, áno, ale takto by som zase nesol obviňovať tých ľudí, ktorí s tým prišli, že to bol nejaký, nejaký zámer. Ono to zásade funguje tak, v vôbec. Môže to byť nevinné, na, v, v, ale v našej kultúre, v memetickom svete, že to, aby sa myšlienka šírila, musíte jej dať dobrý úderný názov a toto je dobrý úderný názov názov, aj keď s ním nemusím súhlasiť s tým, ako mm -hmm. sa prezentuje, ale musím uznať, že tento mem sa šíri pomerne dobre v spoločnosti. A potrebujeme, aby k tomu zaznievalo viac. Tak. A to nám dáva prácu. Hej. Presne, presne. <hý> uh, to bol teda tak uh, na úvod tak uh, úvahovo o tých termínoch. No a poďme k tej podstate veci, čo už si aj načrtol, že štatistiky teda zopakujem uvádzajú pre Slovensko rozdiel v tých plátoch 16,6%, teda že uh, už je o nižší nižšia ich mzda, um, v priemere a pre Európsku úniu je to 12%. No a keďže už vieme, že ten rozdiel v platoch je ovplyvnený, alebo teda ten výpočet je ovplyvnený mnohými inými e, faktormi, respektíve neprihliada na množstvo tých mm -hmm. východzích faktorov, keď sa to takto už akože zadefinuje ako výstup, tak povedzme si o tomto viacej, že vlastne ako presne vyzerá ten výpočet. Už si to načrtol, ak to stačí, tak môžeme ísť ďalej. Uh, Môžem len povedať také, také pikošky, uh, že sú aj medzinárodné štatistiky, ktoré pozerajú sa na tento pay gap a snažia sa, to, snažia sa ho následne aj očistiť. A jedna taká štatistika ukazuje, že ten PGB je v zásade niekde v západnom svete okolo povedzme, 17%. Uh -huh. A keď sa to očistí, tak klesne na 1 až 2%. Teda, očistí o čo? Pripomeň. No, očistí o to čo, všetko, čo sme rozprávali. Teda rôzne pozície, rôzne sektory, odvetvia a povedzme, ako dlho pracujú a, a tak ďalej. Áno, ešte raz to zdôrazním, že ono je to zobrané, že všet, keď to akože úplne zjednoduším, všetky ženy v jednom vreci, ano, všetci muži v druhom vreci. Čistý priemer, alebo teda surový priemer toho že ako tieto dve skupiny uh -huh. zarábajú a z toho vyjdú vid takéto čísla. A keď ich očistíme, tak ten rozdiel je teda to ano. 1%. O, hovorím, v rôznych štúdiách je rôzny. Napríklad videl som čísla za Dánsko, čo sa považuje uh -huh. za takú krajinu, kde je vysoká miera rovnosti medzi pohlaviami. Tam už pred 100 rokmi mali prvú ministerku ženu. Ministerku, ministerku školstva. školstva. Uh -huh. Majú tam už, teraz si tam dve dekády asi ministerstvo rovnosti pohľaví. Uh -huh. A teda uh -huh. naozaj je to taká výkladná skriňa, v tom tej dobrom zmysle a aj v tejto krajine ten PGB je nejakých 12,2% a keď to očistili tí znova nejakí výskumníci o, o tieto faktory, ktoré som spomínal tak to kleslo na nejaké 1,7% mm -hmm, takže mm -hmm. v sa to pohybuje na takýchto nejakých úrovniach a ešte ten veľký rozdiel, jeden, ktorý som nespomenul zabudol som, to je vlastne to, že ženy okrem toho, že sú zamestnankyne, tak sú aj matky a teda tak, odchádzajú na materskú, ostávajú viacej s deťmi a to potom ovplyvňuje to. Presne. No a okolo toho sa aj budeme točiť. Aha, uh, OK, tak ja som vás predbehol. Ale správne, správne. Aspoň sme na rovnakej vlne, že je jasné, čo v tejto téme rezonuje, čo je to podstatné a ešte sa k tomu vrátime. Ešte by som to tak trošku uh, rozobrala, túto časť po takých um, sekciách, mnohé si už aj načrtol, tak by som ich rada ešte tak okomentovala v jednotlivostiach. Mm -hmm. uh, pripomeniem ešte raz, už sme to spomínali, napísal si o tom publikáciu, takú veľmi prehľadnú analýzu, čitateľnú ako príbeh, to môžem rovno povedať, že... Ako všetko. <laughs> ako všetko, áno. No a takisto uh, komentár, ktorý je teda kratší a je taký, povedzme, možno, že výcuc uh, tiež z tej analýzy. No a ten sa volá Bráni, že nám v kariére je sklenený strop alebo štatistika. A obidva tie linky samozrejme pripojíme do popisu. No a povedzme si teda teraz viacej, že čo sa myslí tým, že sklenený strop, prečo sa to používa, je to teda termín z angličtiny u nás, úplne není až tak zakorenený, takže je to aj zaujímavé slovné spojenie, tak približme to. A rovno doplníme aj ďalšie dve veci, spolu s tým skleneným stropom vysvetlí aj, že čo je to vertikálna a horizontálna segregácia. Áno, presne k tomu som sa chcel dostať. Že teda, keď Vidíš po sme na tej jednej he, he, Keď niekto povie, že existuje rozdiel medzi platmi mužov a žien, tak ja poviem, že ale pozrite sa, to je výsledok toho, že pracujú v iných odvetviach a na iných pozíciách. A na to povie znova nejaký oponent. No dobre, ale tak problém nemusí byť to, že majú nižšie mzdy, ale to, že pracujú v iných odvetviach a, a, iný, a už to treba riešiť na iných pozíciách. No a ten sklenený strop sa týka práve tých pozícií. A to je niečo, čo sa volá vertikálna segregácia, uh -huh. že ženy sa nedostávajú tak vysoko v hierarchii spoločnosti. Čo vyššie pozície. Áno, áno uh -huh. vyššie manažerské pozície. No a horizontálna segregácia, tá sa vlastne týka odvetví, ktorých pracujú. Uh -huh. Uh -huh. Že ženy pracujú častejšie v odvetviach, ktoré sú spojené s ľuďmi, teda starostlivosťou o ľudí, školstvo, zdravotníctvo, sociálne práce. Aj k tomu ešte viacej a, a, prídeme k áno, časti antropológie. A, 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 a muži a a ja sa pracujú viacej v oblastiach technického, prírodného a matematického charakteru. Áno, áno. IT a podobne. No, takže poďme sa pozrieť na tú vertikálnu segregáciu a sklenený strop. Uh -huh. uh, to znova existujú rôzne štatistiky Eurostatu, ktoré ukazujú, že koľko žien a aký je podiel žien medzi manažmentom. Uh -huh. A tam ženy teda nedosahujú tých bajných 50% keďže je ich 50% spoločnosti, ano. tak by ich malo byť 50% v manažmente, ale nižšie. A keďže nie, tak je to problém. A keďže nie, tak je to problém. No a napríklad to Dánsko, ktoré som spomínal, ako tú mm -hmm. výkladnú skriňu, tak tam dosahujú... Uh, podpriemerný podiel uh -huh. na úrovni nejakých 23 alebo 28%, teraz si presne nespomínam, ale vy ale hneď počuť, že je to teda relatívne ešte málo. Ešte pod priemerom. Áno, áno. Uh -huh. A to je také zaujímavé, že... To je taký paradox. no? Áno, áno, že v týchto severských krajinách ó, majú dlhú históriu práve v rovnoprávnosti mužov a žien a, ano, a že majú silnú kultúru. je to krajina v tomto áno. a predsa ten výsledok nemajú, no? Áno, Takže, áno. hej. A majú aký je silnú kultúru, kultúru v tomto a dokonca majú aj inštitúcie alebo nejaké zákony a pravidlá, ktoré zavádzajú povedzme, že povinné kvóty podielu žien hmm. v, v správnych rádach spoločnosti. A napriek tomu sa ukazuje, že takéto tie tvrdé intervencie mm -hmm. do toho, aby sme tie ženy dostali do vysokého manažmentu, nefungujú. A nemajú nejaké pozitívne výsledky dokonca? Áno, je taká, keby prehľadová štúdia, ktorá sa pozerala na to, čo spôsobí, keď uh -huh. sa zavedú takéto kvóty, tak výsledkom v zásade je, že poklesne hodnota spoločnosti, uh -huh. kde ste tieto kvóty zaviedli. Spoločnosti uh, myslíme ako firmy. A, hej, firmy že nie celý, áno, tak. Áno. a vlastne sa stane, alebo ten manažment je mladší, menej skúsený a to akéby negatívne, negatívne vplýva na výkon tej, tej firmy. A na druhej strane, uh, tieto zákony častokrát pomôžu nejakej menšie, menšej skupine žien, mm -hmm. ktoré majú ten drive, ktoré sa zasaľnú hore a potom obsadzujú viacere uh, stoličky v týchto, mm -hmm. týchto radách a nepomôžu nejak tomu zvyšku ostatných Áno. žien, že sa neukazujú, že by to teraz potiahlo nejak hore. Celú hore, skupinu hore, žien. Hore, hore, mm -hmm. ženy. Mm -hmm. No a to neznamená, že že to nie je problém, to, že teda ženy uh, nepracujú, alebo nedostávajú sa tak často do vysokých pozícií a niekde to môže byť naozaj spôsobené tým, že uh, tamto vedenie má nejaké stereotypy a nejak diskriminujete ženy a ja teraz dúfam, že nás počúvajú aj nejaké posluchačky a uh, teraz uh, hromžia rukou, že ano, čo to ten na rozpráva. A čo, ja že ja tu ti tak drukujem, vlastne bavíme sa o tom hej. istom. Le, lebo, lebo tie poslúvačky, možno, že zažili nejakú formu diskriminácie. Presne. Takže to, keď o tom takto rozprávame, tak to neznamená, že to neexistuje. Iba, že keď sa pozrieme na nejaké systémové uh, prehľadové štúdie, uh -huh, ktoré uh -huh. sa pozerajú na tie veľké dáta, tak sa nezdá, že toto by bolo to hlavné vysvetlenie, prečo ženy sa nedostávajú do vysokých pozícií. A to do okolností, teraz ti ešte, ešte do toho skočím, lebo si sa A Akurát pred pár dňami som čítal výbornú štúdiu uh -huh. od ženy, uh -huh. publikovanú v júni tohto roka. Aj to, tu môžeme pripojiť áno, Ktorá v zásade riešila presne túto otázku, že prečo ženy sa nedostávajú do vyššieho manažmentu. Uh -huh. Ona riešila konkrétne Európu, Nemecko, kde majú takú veľkú firmu, ktorá má 100 tisíc zamestnancov a ona pozerala sa na dáta 10 tisícov nejakých manažerských pozícií. K čomu táto zradkyňa žien prišla? A ona prišla na to, že teda áno, je to pravda, že čím vyššie idete v tej hierarchii, tým je tam nižší podiel žien. A teraz skúmala, že z akého dôvodu to uh -huh. je a teda na základe toho, čo ona vyskúmala, tak prišla na to, že to nie je výsledok nejakej diskriminácie alebo že by ženy neboli schopné toho, alebo že by mali nejaké horšie výsledky mm -hmm. a preto sa nedostávali hore. A skôr je to výsledok toho, že sa na začiatku kariéry ženy menej často pokúsia pohľadať po tom rebríku. Mm -hmm. Snažia sa menej často... Že veria o, si menej. O, a nie, že veria, alebo teda to ešte nevieme, že takého mm -hmm. dôvodu, ale my vidíme, že menej často sa snažia posunúť hore v hierarchii. Tak teda, rýchlo teda, teda, ako muži. Teda sa menej často si aký pýtajú povýšenie, mm -hmm, tak, to, mm -hmm. tak to nazvime. No a ona ukázala tých teda, takže, že... Ale ženy, ktoré sa o toto posnažia, tak v zásade úspejú častejšie ako muži, okay. ktorí majú porovnateľné uh, zručnosti, vedomosti ano. a podobne. A, a keď sa pozriete na ten uh, úplne top-vrchový manažment, tak tam sa ukazuje, že... Uh, ak sa pozrieme na ženy, ktoré sa aspoň o to raz pokúsili, uh -huh. tak majú rovnakú šancu, že sa dostanú do týchto pozícií. Uh -huh. takže uh -huh. znova, to je pozitívna správa. Áno, tak, tak, takže ten problém uh, je v tom, že sa nepokúsia. A teraz ona sa snažila nájsť, že prečo sa o to, o to nepokúšajú. Uh -huh. no. A prišla na to, že ten hlavný faktor, nie je ani takto materstvo a nejaká diskriminácia, ale to, že ženy neradí vedú tým. Okay. Ne neradí sa stávajú do role nejakého šéfky. šéfa, ktorá, mm -hmm. ktorý bude teraz rozkazovať a, a hovoriť neprijemné veci nejakej skupine ľudí, ktorí budú pod ňou. Aj mm -hmm. to mm -hmm. tam má na nejakých znova, prieskumoch, kde sa pýtala tých ľudí. A ona spravila aj taký mini experiment, kde sa vlastne len nepýtala žien, že či by boli ochotné viesť tým, lebo tam môžu mať nejak skreslené odpovede. Uh -huh. A ona urobila tento experiment, kde ich vyzvala, aby sa prihlásili na nejaký typ workshopu, ktorý by im pomohol. A jeden z tých workshopov sa týkal aj práve manažovania ľudí v týme. A tam sa ukázal veľký rozdiel medzi mužmi a ženami. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Jasné. No, ja by som tu v tejto časti, tak ako si to aj ty spomenul, tiež rada zdôraznila, že to, že diskriminácia žien v tom pracovnom priestore existuje, sa nedá ani poprieť, ani to nie je absolútne zámerom tejto našej diskusie, že to je jednoducho fakt, samozrejme, každý má, alebo hovoriť každý nie je úplne vhodné, ale množstvo ľudí, väčšina z nás sa stretla buď priamo, alebo s niekým, kto opíše práve takúto skúsenosť, že treba na pohovore kvôli tomu, že tam prišla žena z titulu toho, že je žena, sa k nej pristupovalo ináč, riešilo sa, či má deti, či plánuje mať deti a kopujú iných otázok. Takže Uh, toto vôbec nie je uh, otázka, že či. Že to sa proste deje. A, a teraz teraz to skočím, že ono sa to deje na takej by, individuálnej úrovni. Také anekdotické príbehy, a, áno, áno. Áno, áno. ale treba povedať, že ono sa niekedy deje to isté aj o mužom, hej. a teraz nesem ako, že tu <laughs> ako ten, čo obhajuje mužov. Ale, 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 že, ale že ono to je... To vyrovnáva. Áno. A, a, teraz existuje akurát preč, znova pred pár uh, mesiacmi publikovali takú super metaanalýzu, všetkých metaanalýz, kde sa pozreli na ten typ štúdí, uh, že vlastne uh, sa rozpošlú životopisy po firmách, po v reálnych firmách, uh -huh. ktoré sú uh, absolútne rovnaké z pohľadu skúsenosti, vzdelania, neviem čo. A iba sa vymení uh, po hlave okay, že fiktívne Áno, tam tie Takýchto A takýto, takýto uh -huh. sa spravilo už také veľké množstvo, že hovorím, že sa robia meta štúdie, meta štúdii, uh -huh, uh -huh. A tam sa ukázalo, že uh, točím, to, aké má ten zamestnanec alebo, alebo záujem sa o zamestnanie po hlavi, nehra nehrá žiadnu rolu. Respektíve mierne pozitívne sú diskriminované uh, ženy. Takže hej. máme akože výhodu. Akože... Áno, akože miernu, uh -huh, ale tým akože povedať, že aj v tomto pohľadu, v tohto pohľadu tá diskriminácia už dnes v západnom svete zanikla, hej? Mm -hmm. Znova, niekedy prepokladám načiatku 20. storočia to bol problém, naozaj ženy, keby povzme, nemali vôledné právo, ano. nemohli pracovať v rôznych sektoroch, nemohli študovať. Dnes Či väči... je na mieste taká ano. tá bojovná sila v tejto vtedy téme. To, vtedy to ano. Aj vzniklo, vtedy to vzniklo, to zniklo, to bolo boli tie voľný feminizmu, oni do veľkej vtedy by miery som pomohli. A ja tam bola ano, na na, to... bola na, na tých barikádach, áno. Ale dnes väčšina študentov na vysokých školách sú sú ženy, vo väčšej miere dokončujú školy, sú úspešné v rôznych uh, typov zamestnaní v politike, mali sme prezidentku. Takže keby uh -huh. dnes už oh, hovorí o nejakej uh -huh. systematickej diskriminácii, ktorá naozaj bráni tomu, že ženy sa nemôžu dostať na nejaké pozície, nie je úplne, úplne na mieste. A sú tam iné dôvody. A možno, že spomeniem jeden, ktorý ano. sa týka tohto skladeného stropu. A to je, že z nejakého dôvodu uh -huh. muži majú väčšiu variabilitu vlastnosti než ženy. A to ano. sa netýka iba náš, nás, primátov s veľkými hlavami, ľudí, ale týka sa to v zásade veľkej časti zvierat. Dobre, variabilita, čo to a je? A to hovorí o tom, že jednoducho, napriek tomu, že môžeme mať v priemere rovnaké vlastnosti, muži uh -huh. a ženy, tak keď sa pozrieme na distribúciu jednotlivcov, tak medzi mužmi je viacej tých, ktorí majú extrémne vlastnosti. A to znamená uh -huh. extrémne dobré a aj extrémne zlé. Povedz to na tom príklade hey, matematiky napríklad. Áno, v, v tom mojom v tej mojej eseji alebo, alebo štúdii, mám príklad z matematiky, že keď sa pozreli na uh, najlepšie percento matematikov, uh -huh. tak prišli na to, že tam podiel mužova je v zásade 1 jedna 1,1 v prospech mužov. Uh -huh. Ale veľ, takže to znamená, že veľmi podobne medzi top 1% matematikov je veľmi podobný pomer mužov a žien. Áno. Keď sa však pozerali na 0,01 top matematikov, hej, tak tam už bol ten pomer 1 ku 4 v prospech uh -huh. mužov. Uh -huh. Takže tam, uh -huh. už na, tam už z 5 ľudí boli 4 muži a 1 žena. A to ukazuje, že teda z nejak, a musím dodať, že aj medzi tými najhoršími matematikmi bol rovnaký podiel to je uh -huh. mužov. A to znamená, že keď sú nejaké firmy, nejaké zamestnania, nejaké prostredie, ktoré vyžaduje extrémne dobré vlastnosti v nejakej oblasti alebo v nejakom sektore, mm -hmm. tak bude tam väčšie zastúpenie mužov čisto zo štatistických dôvodov. Ano. Že to nemusí byť nikoho zámer to keby tak spraviť. Že už to vidíme na tej distribúcii, ano. že ženy sa ako keby združujú, že väčšie množstvo žien sa združuje okolo priemeru. A, a, a to spôsobuje napríklad, že teda viacej, mužov, viacej mužov je medzi uh, nobelistami a medzi, medzi CEO firiem uh -huh. a rovnako je viacej mužov medzi bezdomovcami a, a ľuďmi, ktorí nemajú ani základné vzdelanie. Uh -huh, uh -huh. a, a ženy zase majú uh, lepší ten, uh, ten priemer. Áno. Ešte k tomu prídeme, uh, keď pôjdeme do takej tej antropologickej časti. Áno, a to som sa iba ukázať, že uh, teda ten výsledok, že je niekde viacej mužov ako žien, môže byť spôsobený čisto štatisticky. Že to nemá mm -hmm. nič spoločné mm -hmm. s nikoho zámerom, nikoho diskrimináciou, sa nesnažil. Niekoho, kto je ten zlý, kto vlastne a toto hej. spôsobuje. Ale to môže byť proste výsledok takéto veci. A, a to, že majú vyššiu muži variabilitu, v matematike, uh -huh. tak okrem toho majú aj v rôznych psychologických vlastnostiach a dokonca aj v fyziologických vlastnostiach, ako je výška, váha, uh -huh, uh -huh. srdiečný teba a podobné veci, čo teda už vôbec nemôžeme označiť za nejakú za výsledok kultúry, ktorý tlačí na neviem čo. Áno, áno, presne, presne. Kým prejdeme presne k týmto takým naozaj intenzívne zaujímavým veciam, vychádzajúc ešte z hĺbšia, k tým antropologickým, tak ešte v krátkosti veľmi zaujímavé bolo, čo si tak krátko spomenul, ten vývoj, teda historický, keď naozaj ženy boli plošne diskriminované, tie práva vôbec volebné a tak ďalej. Mhm. Na príklade toho štúdia na vysokých školách, to bolo veľmi pekné, ty si používal aj taký graf, povedz o tomto trošku, že ako sa to zmenilo v priebehu toho vlastne... 20. storočia iba áno, to bolo? Áno, to ešte, ešte v polovici 20. storočia to bolo veľmi nevyvážené. A v zásade môžeme hovoriť, že až v posledných dekadách uh, ženy vyrovnali a až predbehli uh, mužov uh, na vysokých školách. Že kedysi tam bolo len pár žien, áno, a dnes už je viacej uh, žien, žien ako mužov, ktorí áno, študujú. Áno, áno, áno. A to spôsobilo aj taký zaujímavý uh, fenomén, že uh, stále viacej žien sa dostávalo aj do typicky mužských sektorov a oblastí, ako je IT, priemysel, prírodné vedy, technické odbory. Ale niekde okolo tých 90. rokov sa ten podiel žien, ktoré toto študujú, alebo ten náraz sa zastavil, v zásade ostal stabilný. Ako keby sme sa dostali na nejaký strop toho záujmu žien o tie odbory. Presne. A to sa dá popísať takým psychologickým javom alebo psychologickou skratkou, ktorú psychológovia už dlhodobo skúmajú. A ten sa týka záujmu a preferencií mužov a žien. Áno. A to je niečo, čo sa skúma už skoro storočie a na všetkých možných kultúrách a v zásade sa prichádza stále k rovnakým výsledkom. A je to jeden z najrobustnejších výsledkov o pozorovaní v psychologickej vede. A tým v zásade hovorí o tom veľmi zjednodušene, že muži sa zaujímajú o veci uh -huh. a ženy sa zaujímajú o ľudí. A s tým je spojené to, že čo si vyberajú, že kam pôjdu študovať, že muži si skôr vyberajú tie technické, prírodné IT smery, to sú tie STEMs a ženy si skôr vyberajú... STEM ja to iba doplním. Sama som akože, tu skrátku počula, ale sama som si vlastne pozerala, že ktoré sú to konkrétne, ktoré to tak, akože, do akých škatuliek sa to zadefinovalo a je to teda, sú to prvé písmenka tých štyroch takých hlavných technických odborov a teda Science, Technology, Engineering a Mathematics, teda veda, technika, inžinierstvo, matematika. V princípe áno, že hovoríme o technických e, prírodovedných odboroch. Áno a dnes tam tvoria ženy približne jednu tretinu uh -huh. a to tiež je niečo, čo označuje napríklad Európska únia na základe svojich štatistík za problém a tu sa dostávame vlastne k tej druhej horizontálnej segregácii. Že a teraz ťa pauznem, presne sme tam, vlastne ano. už si bezo mňa prešiel do tej antropologickej <laughs> ano. fázy a preto to ani nechcem prerušovať, len okay. ako keby tak spätne doplním ešte taký úvodík, lebo okay. si myslím, že to môže byť aj taký fajn trigger na rozvinutie tej diskusie a budeme vlastne pokračovať v tom, čo si začal, že teda hľadáme už tie dôvody, že... Čo je ešte hlbšie za tým, že nie len to, že teda OK sú na rôznych pozíciách, ale že prečo, ako sme to v úvode spomenuli, že toto je prvý problém, no dobre, ale za tým je hlbší problém, že tie ženy si vyberajú nejak ináč. Už si načrtol presne tú preferenciu uh, veci ľudia. No a uh, pri hľadaní vlastne uh, tých odpovedí Uh, tak uh, to je taká tá udička hej, o tých uh, preferenciách, že častý argument k tomu býva, že no áno, že toto nastavenie v živote žien je silno motivované spoločenskými normami, že sme vlastne ako ženy svojimi rodičmi, uh, buď akože celkovo rodičmi, alebo matkami, staršími generáciami, tak ako keby zdeformované v tom svojom výbere, kvôli tomu, ako sa kedysi žilo, čo bola rola žien, matiek a tak ďalej keď tá diskriminácia naozaj platila a bol silný patriarchat a tak ďalej. A dokonca, akože je to vec, ktorá je veľmi intenzívna aj v našej generácii. Dokonca som teda počula takú výmenu názorov alebo že diskusiu dvoch žien, že jedna sa pýtala, že ty nemáš pocit, že si diskriminovaná a odpoď bola, že nie. A na to prišla reakcia, no ale ty si diskriminovaná. Že ty si to vlastne ani neuvedomuješ a to iba potvrdzuje, ako hlboko pod kožou to my, ženy v spoločnosti, stále máme. Tak poďme toto rozobrať aj spolu s tým, čo si už uh, začal o tých preferenciách. Vlastne to je taká dosť veľká časť tej odpovede, nie? Tá preferencia k a, veciam. Áno, to je vlastne taký popis toho, uh, ako to bolo, ako to je uh, v zásade v minulosti a vo všetkých uh, možných kultúrach. Že teda, áno, Ženy sa viacej zaujímajú o, o ľudí a muži o, o veci, ale na to znova ako správne povedala, môže niekto povedať, že ale takto je výsledok kultúry a to v zásade nemá nič tak, spoločné. Takže ako silno je toto áno, v tom, áno. ako a, faktor. A, a určite hrá kultúra svoju rolu a ja som posledný, ktorý by a nejak sa snažil degradovať vplyv kultúry. Rád píšem o kultúrnej evolúcii ale to ako kultúra vplýva na rôzne veci. Reglama urč... na tvoj newsletter, a... potom bez povolenia. A určite kultúra vplíva vplýva aj na toto, a je to dôležitý faktor, ale sú ľudia, ktorí sa snažia tvrdiť, že ale biológia tam nehrá žiadnu rolu. A v zásade, že muži a ženy sú úplne rovnakí, rovnaké. majú rovnaké uh -huh. zaujmy a že neexistuje dôvod, prečo by sa mali líšiť, napríklad v preferenciách toho či chcú budovať kariéru, alebo chcú ano. sa starať o, o, rodinu. No a toto už nie je pravda, to už dnes vieme. Napríklad, už... prepač, že prečo by chlapci nemohli mať rúžové? Prečo ano. to takto rozdeľujem? Už u bábetok dávame chlapcom hey. tie modré a dievčatkám tie rúžové, že to je zlé. Áno a v čítanke je, že mama varí obed a sa číta noviny. Presne tak, presne to je tak. taký stereotyp. A, <laughs> ktorý som ešte videla v čítanke. Áno, áno, A tak to tak bývalo, ano, zase ano. vychádza to z niečoho. áno. Takže toto do určitej miery je pravda, ale mm. zase nemôžeme sa tváriť, že sme úplne rovnaké pohľavia a že teda evolúcia pôsobila v zásade na celé telo od krku nižšie, ale od krku vyššie si povedala evolúcia, že tak tam ja už sa nedem hrabať a tam vytvorím všetko úplne rovnako. Hej? To je perfektné, to som ešte nepočula a mám pocit, že toto to nádherne tak akože um, zhustenie vystihuje. Aha. No poďalej. No lebo teda tak vieme z nejaké prírodovedy, že máme rozdielne tela a máme máme iné, no. máme iné rozmnožovacie orgány. A teda napríklad teda ženy uh, musia viacej investovať do uh, roznož, rozmnožovania, už iba tým, že teda 9 rokov trvá 9 mesiacov. zatiaľ. pardon, pardon 9, 9, 9 mesiacov. Ja som 8 rokov, 9 mesiacov trvá uh, Tehotenstvo, ano, potom ano. máte nejaké orgány na teda živenie toho dieťaťa. Minimálna tá starostlivosť, dojčenie. hej, dojčenie, že aby teda prežilo, keď vezmeme len ten najkračší nevyhnutný úsek. No a ono to väčšinou tak funguje, že keď evolúcia dá nejakému zvieraťu akoby nejaké nástroje na, na teda aby mohlo reprodukciu dojčiť dieťa, ano. tak potom mu dá aj nejaké psychologické adaptácie na to, aby mal motiváciu to robiť. Áno. A to znamená akoby starostlivosť o, o o deti a ale to neznamená, že musím povedať, že, že muži keby nemajú žiadny záujem o, o starostlivosť vrejme. a keby v porovnaní s inými zvieratami, my sme na tom alebo muži sú na tom a, a, pomerne lepšie z tohto pohľadu, ne? že mm -hmm. my investujeme aj po narodení výrazne viacej času, energie a zdrojov do výchovy dieťaťa ako iné zvieratá, ne? že, ako, mm -hmm. že ja neviem, nejaký psi, mačky, hej, alebo alebo leví, alebo nejaký mm -hmm. orangutani, alebo ja neviem, kto naši kolegovia primati mm -hmm. investujú výrazne menej, hej. Ano. Ale napriek tomu, keď sa pozrieme na nejaké antropologické teda štúdie, tak aj v tých kmeňoch, ja neviem, nejaký kmeň aká, niekde v Afrike, kde muži najviac času trávia s deťmi zo všetkých mm -hmm. ostatných kmeňov, tak tam sú to v zásade nejaké desiatky minút do dňa mm -hmm. a ženy trávia stovky minút do dňa. Áno, Takže áno. je to stále akýby veľký nepomer. Mm -hmm. A teraz je otázka, že uh, niekto môže znova tvrdiť, že to je znova výsledok kultúry, lebo aj v týchto uh, kultúrach lovcov a zberačov uh, je teda nejaký patriarchát, ktorý uh, ženy posadil, <tým> posadil za, Posadil nižšie? Nie, posadil nie za uh, uh, sporák, ale za ohnisko Za oheň, áno. No a na toto znova sú nejaké ďalšie štúdie, ktoré sa pozerajú na to, že čomu venujú uh, malé dievčatá a chlapci pozornosť mm -hmm. už v nejakých prvých mesiacoch alebo prvých rokoch. Áno, tým vlastne sa snažíme očistiť kultúru. A, spoločnosti. Spoločnosti. a tam mm -hmm. vidíme, že znova uh, chlapci viacej pozornosti venujú nejakým uh, veciam, mm -hmm. nejakým artefaktom a, a malé niekoľko mesačné dievčatá vedú viacej pozornosti. Viac reagujú na ľudí. A, na ľudí a na živé, živé, živé bytosti. Áno, opäť zdôrazním iba, a, že výnimky samozrejme sú. Realizujeme, ale proste väčšina... V priemere, v priemere tak. samozrejme, vždy hovoríme o priemere. A toto isté platí aj o tých našich bratrancov primátoch, že mm -hmm. tam to tiež vidíme. Mm -hmm. A to je ďalší taký nepriamy dôkaz. Hej, že no to je zaujímavé. My, my sme stále, ľudia sú stále zvieratá, máme nejakých spoločných predkov uh, s týmito primátmi. A keď to všetko vidíme u nich, tak keby predpokladať, že u nás sa tá evolúcia z nejakého dôvodu ako zastavila. zastavila. v tom páse? O, v tom, za tým krkom, <laughs> otočila sa že tam ako vymazala tie rozdiely, ktoré ano. boli. A teraz z, z okolností potom prišla kultúra, ktorá spravila to isté, čo predtým robila tá biológia. Mm a nahradila ako keby uh, tie, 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 biologické adaptácie. Ano. že to je taký príbeh, ktorý úplne nedáva asi Áno, že asi už zmysel. to tam škrípe. Hey, hey, že, hey, že, hey. Že, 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 taká tá predstava, že my sme takí tí špeciálni, kde sa toto všetko premazalo a potom prenastavilo mm, cez kultúru, mm. nedáva úplne, úplne zmysel. Ano. A potom sú akože, už ja do toho, lebo tých štúdí je veľké množstvo napríklad nie, nie hovor. hormonálnych, hej. Uh -huh. Že proste sú uh, také choroby, že niekedy... Píp, pe... okamžite bán, lebo však čo tu môžeš rozprávať <laughs> o, Verím tomu, že toto vzbudí aj akože reakciu a, my, a ver, práve preto ideme pokračovať. Verím, že naši poslucháči a čitatelia sú, sú zvyknutí. Hej, áno, áno, na rôzne, áno. Rôzne, že, divoké... Akým spôsobom vedeme tú debatu? Hej. Hej. Takže tie hormonálne štúdie sa pozerajú na rôzne ochorenia, kedy v prenatálnom stave uh, niektoré dievčatá sú vystavené viacej testosteronu uh -huh, a potom skúmajú uh -huh. ich preferencie a ich kariérne cesty a ukazuje sa, že viacej sa podobajú na, napríklad na mužov. A to, to je taká ďalšia ukázka, že biologický vplyv vystavenia hormónu, uh -huh, mužského uh -huh, testosterónu, uh -huh. robíte ženy viacej... Ako sa to musky. udeje? Ako že tá uh, žena, ktorá je tehotná a teda v brúšku je to bábetko, ktoré je vystavené áno. tomu testosterónu, že u ženy je vyššia hladina testosterónu? No áno, to, to, je, to je nejaká choroba. Že a, lucho, áno, to to, to Pardon, som, som povedal na začiatku, že, že to je hej, choroba. Uh -huh. A na základe toho vieme povedať, že teda tento hormón má naozaj vplyv na to, Aké bude, aká bude psychológia tých žien, ktoré ano. sa narodia a že bude sa viacej podobať na tú, uh -huh, na tú mužskú. Uh -huh. To je ďalší taký dôkaz. Uh -huh, Alebo uh -huh. ja neviem, uh, to, ako vyzerá mozog mužov a žien. Hej, že dnes to už nie je tabu a hrozné povedať, že naozaj muži a ženy majú iné mozgy, uh -huh. akože mierne rozdielne, ale sú rozdielne. A napríklad umelá inteligencia sa na, na základe dát do mozgov uh, žien a mužov naučila rozoznať naše mozgy uh, na 99,9 prípadov. Kdo. Áno. Aha. A to dokonca znova aj v prenatálnom stave, že teda wow. keď ešte nie sú narodené. A ničím ovplyvnené Takže, z tej tam kultúry kultúra, a spoločnosti. Áno, áno. Mm -hmm. Takže keby dnes hovoriť o tom, že Uh, že a ženy sú v zásade od krku hore úplne rovnakí, že ten mozog je ano. a psychológia rovnaká. Iba tá kultúra to rôzne prenastaví, mm. tá patriarchálna, to proste ako, že nie je pravda. Áno, áno. Uh, veľmi podobný... Môžem? Áno, už môžeš. Že veľmi podobný príklad mi teraz napadol. Úplne akože neprekvapivo, že žiadny objav teraz nepoviem, hmm. ale myslím, že to úplne uh, pasuje a je dôležité urobiť ten vzťah, že presne pri segregácii uh, černochov... Aj u nás je korektné už nie slovo černoch, či už My nie? Myslím, že hej. No, uh, tak presne toto, akože bola téma tiež hlbšie do minulosti, špeciálne v Amerike a tak ďalej. No a dnes podľa mňa pri, bude olympiáda hej, a nikto sa neprekvapí nad tým, že černosy behajú lepšie a rýchlejšie, jednoducho majú nejakú výbavu, biologickú, genetickú a tak ďalej, ako keď opisujeme rozdiel pri devčatkách, malých a chlapcoch. A tam, akože o tom už diskusia prebieha bez nejakej kontroverzie, myslím. Jednoducho vieme, že tí černosi budú vyhrávať tie šprinty. No a tam naozaj sú v maratónoch a tak ďalej. Jednoducho je tam nejaká iná predispozícia a tú rozdielnosť sme ako spoločnosť už ochotní priznať a prijať. Mm -hmm. Toto je zatiaľ oblasť, podľa mňa, kde takisto je to také na vážkach, ako keby sme boli v tejto černožskej segregácii hĺbšie do minulosti. Že to sa deje ako keby pri tejto téme dnes, toho rozdielu mužov a žien. Že tam ešte nie sme ochotní pripustiť, že tie rozdiely majú takýto vplyv na rôzne oblasti života. Hej. Ja by som dal možno, že lepší, lepší príklad, Daj. Že, <laughs> že, že v minulosti teda... A mňa už nie, ja, ja som lavák, ale v minulosti preúčali lavákov na, na pravákov. Aj môj starú mamu, hej. A teda dnes vieme, že teda je to spôsobené tiež nejak biologicky. Mm -hmm. A je také nepriateľné, aby niekto preúčal lavákov mm -hmm. na pravákov. Ale alebo ale napríklad aj, aj homosexualita, hej. Že v minulosti sa Jasné, myslelo, že to je nejaký vymysel a sa mm -hmm. ako keby preúčali homosexuáli. Choroba a, dne, chceli to a, a dnes vieme, veci. že je to tiež biologicky podmienené. A keby sme si zvykli, že sú to tieto rozdiely medzi ľuďmi a musíme ich prijať. Ale v prípade tých mužov a žien, teraz nehovorím, že všetci, ale sú ľudia, ktorí sa snažia pomôcť ženám, čo je pekné, hmm. a snažia sa keby vymazať všetky rozdiely uh, medzi mužmi a ženami. A tým... Čo keď sa pozrieme na tieto iné oblasti, cítime, že je zlé a že hey, toto vlastne... A snažia sa keby preučiť tie, tie ženy alebo preškoliť, aby teda tých 50% bolo v tých stem odboroch. Tých lebo, pravákov. A, hej, v tých stem odboroch. Lebo teda, je 50% žien, tak prečo by nemalo byť 50% žien v tom odboru a prečo by nemalo byť 50% v tobo manažmente. Ale možno, že ženy aj majú záujem viacej sa venovať, povedzme, rodine, deťom. A prečo a to, by nemali mať to právo? Hej, a že to môže byť akože slobodná preferencia. A teraz z môžem, musím dodať, že to neznamená, že nenájdeme ženy, ktoré toto majú naopak. A, a že... Ono to je v skutočnosti tak, že ani drýva väčšina mužov nemá záujem obetovať život kariére. Ano. Že to sa keby rozprávame o veľmi malej skupine ľudí, ktorá je takto drajvovaná, že proti kariéra, budovanie ano, statusu, peniazy. Áno, sú dať to na áno. vyššiu pozíciu ako rodinu. A, a, v tejto malej skupine ľudí je o niečo viacej mužov než žien. Áno. A treba to keby takto keby vysvetliť, že mm -hmm, to neznamená, mm -hmm. že všetci muži sú lepší v kariére ako, ako, tak. ako ženy. Ale že to samozrejme rozprávame o tých úplných keby, ľuďoch, ktorí sú v extrémoch. Presne. A v tomto extréme je náhoda. Viacej... Pretože sme na koncoch tej gausovej Amen. krivky. Hej, hej, hej. Keď teda raz tak nad tým trochu rozvíjame aj tú filozofickú rovinu, iba krátko, jednoducho opäť sa vraciame k tomu istému, čo definuje množstvo diskusí. Nie len keď hovoríme o mužoch a ženách, jednoducho tá inakosť, že nám ako ľuďom, že veľkej skupine ľudí, že celkovo ľudia, je nám to nejaké... Nevieme to pochopiť a z toho vychádza množstvo týchto problémov. Či hovoríme o černochoch alebo inej sexuálnej orientácii, čokoľvek. Ale vidíš, to je ako dobrá pripomienka, že vlastne to, je, to by mala byť snaha o väčšiu diverzitu. Áno. A súčasťou diverzity je to, že teda aj, uh, môže byť diverzita medzi pohlaviami. Takže vlastne tá progresívna uh, fáza by mala podporovať aj rozdiely medzi mužmi a ženami. Áno. To v... v dobrom, v dobrom v to, samozrejme. To, v, to, v tom dobrom. A... Čo neznamená, že tým chcem povedať, že aby bol rozdiel ešte väčší v platoch. Hej. A povedme sa, sa, v tom aj posúvame. Hej, že posúvame, jasné. Ešte pred, si pamätám, neviem, či pred dekádou, alebo že viacej, nejakého harvardského profesora, ktorý povedal, že a takú hypotézu, že možno, že preto je teda menej žien medzi tými top manažmentami v tej uh, v škole, Aha, lebo ano. je tá vyššia variabilita mužov, ako hypotézu to povedal, ano. čo som tu teraz ja akoby povedal, a on kvôli tomu musel odstúpiť z vedenia Harvardskej univerzity. Hmm. Alebo potom to to zá... sú už také naozaj veľmi extrémne príklady. A potom je prí... príklad z Google, spoločnosti Google, uh -huh. kde tiež koloval nejaký interný dokument, čo vytvoril jeden zamestnanec, kde tiež akoby špekuloval nad tým, že prečo je menej žien v stajnom odboru a že to nemusí byť diskriminácia, ale nejaké iné biologické evolučné vysvetlenie. Mm. A on tiež musel odísť zo spoločnosti. Mm -hmm. A dnes dúfam, že ja nebudem musieť odísť z inej <laughs> do tento podcast. A myslím, že to celkom dl dlho trvá. Ale ak to zaujíma poslucháčov, tak kľudne môžeme niekedy ešte nahrať um, túto Vieš, tému. Vieš, ako znova. to býva, už nikdy nepríde druhý diel, lebo toto sme už skúsili viackrát. Ale, Dve... ale ak má tento diel uh, dvakrát viacej počúvaní ako všetky iné, tak... Alebo to, aspoň ako priemer? Ako priemer. Tak nahráme druhú časť. Takže to znamená, dobre. že ak vás ja to bavilo, tak musíte to sdielať a posielať vašim kamarátom. Dobre, urobíme kompromis. Dve posledné otázky. Niekto no má nejaký výstup? je dôležité spomenúť teraz tak viacej do tej praktickosti, do praktického života a faktografickosti. Ano. Prichádza nová legislatíva EÚ, už vlastne prišla a ide sa zavádzať aj u nás. Smernice Európskej únie, Tak. Daj to v skratke dvomi vetami, nech sme v obraze. Áno, to je práve boj proti tomu, že ženy majú rozdielne platy ako muži Aha. a snažia sa to riešiť tým, že teda zvýšia transparentnosť odmenovania vo firmách a zavedú nové povinnosti pre podnikateľov, ktorí majú viac ako so zamestnancov. Oni budú Budu, musieť nejaké reporty budú robiť. musieť písať reporty, budú musieť písať nejaké spôsoby, ako sú tí zamestnanci odmenovaní. Aj odôvodňovať a tie a rozhodnutia. Ako, a, a, ako vysiet, uh -huh. a ako keby dať možnosť nahľadnúť zamestnancom spôsobu, ako sa môžu posunúť vyššie v, mm -hmm. v spoločnosti, v hierarchii v tej spoločnosti ano. a ako môžu začať, začať zarábať viacej. Takže mm -hmm. Bude to keby administratívne náročné, ale keďže na základe úvodnej časti tohto podcastu vieme, že ten výsledok... Že to nie je cesta. Že mm -hmm. ten výsledok nie je spôsobený tým, že by bola nízka miera transparentnosti a ano. že tie ženy by boli nejak diskriminované a nevedeli o tom, ale skôr je to teda výsledok... Ten rozdielný páde je výsledkom nejakých objektívnych faktorov na tom trhu práce. Ano. Tému legislatívy by som uzavrela, ak chceš ešte doplniť povedz. I, iba som to povedal, že v tej publikácii, ktorá bude, ktorú bude zalinkovaná, sú nejaké väčšie podrobnosti. Áno. Uh, uzavriem túto časť o legislatíve tým, že zhrnúť by sa to dalo možno aj tým typickým, že zámer je dobrý, Akurát, že ten spôsob pokulháva môže byť až dokonca škodlivý. Tie nezamýšľané dôsledky, ktoré často Le, lebo spomínaš, V zásade ty... tá legislatíva striela po... Uh, uh, posloch, posloch. Tak, ich voláš. Tak, tak, tak Tak, som to nazval. Podnikatelia sú poslovia, ktorí cez tie mzdy zrkadlia mm, nejakú, realitu. nejakú realitu podkladovú. A teda aspoň toto vychádza teda z tých, z tých dát a keď my strieľame po nich, tak to nebude fungovať. Áno. Uh, tu neodolám ešte spomenúť jednu vec, veľmi krátko, lebo tiež mi to prišlo ako veľmi dobré porovnanie aj na také pripomenutie z našej histórie. Kedysi sa hovorilo, že ísť robiť Slováka do Prahy. Ešte keď sme mm -hmm. teda boli v Československu a v tom federálnom, uh, federálnej vláde, takisto fungovali tie kvóty, zastúpenie pomerné, aby tam bolo aj Slovákov, aj Čechov. Presne kvôli takej tej rovnosti. Opäť zámer úplne super dodnes sa ako Slováci tak nejak spoločensky cítime menej cenný oproti tým Čechom. A vtedy to ale spôsobovalo presne toto, že to bolo také ironické. Jednoducho len kvôli tomu, že si Slovák, tak dostaneš tú funkciu. Čo je vlastne aj trochu hamba, že nepotrebuješ na to inú kvalifikáciu, len to, že si Slovák. Takže... To, to je dobré pridanie, lebo to naozaj sa ukazuje aj na trhu práce, že keď nejaká firma zavede kvóty, tak potom je tam taká tá stigma, že teda táto žena je tu iba kvôli tomu. Presne, že len je... pretože že som žena a môže aj. to... Vlastne vlastne aj podkopáva to sebavedomie, a musí, že tak len kvôli tomu, že som žena, alebo preto, že to viem. A nemusí to byť ani pravda, hej, že presne to možno že tam iba kvôli tomu, že máme naozaj dobré ženskostí, ale ak tá firma má zavedené takéto kvóty, tak, tak, tak už môže zapochybovať. presne, a môže zapochybovať aj kolega, môže to He, hej. vyvolávať nepríjemnosti, A posledná no. otázka. A posledná otázka, to je úplný klinec, a teraz že čím si vyústil tú svoju analýzu, Aha. že čo si tam navrhol vlastne, ako sa na to dá pozrieť iná, čo by nám mohlo pomôcť, teda posunúť to materstvo, to sme nestili rozhodnúť, to ma mrzí, ale teda, niekedy inokedy. Niekedy inokedy podstata je, že samozrejme to je kľúč, kvôli tomu, že teda žena má tie vysoké náklady ano. s tým časové, proste preruší to tú pracovnú kariéru, logicky tam vypadne na určitú dobu ten príjem a z pohľadu celého života samozrejme, že tá žena zarobí menej ako muž, ktorý ano. to dieťa neporodil, nebol na materskej. Takže čo si ty navrhoval? Navrhujem a presne kvôli tomu, čo si ty popísala skrátiť dlhú rodičovskú, ktorú na Slovensku máme, keďže každé s tým dieťaťom môže byť žena 3 roky doma, ano. tak sa to môže naštítať až na 6 a 9 rokov. A tu musím povedať, že to nenavrhujem s tým, že si nemyslím, že ženy by mali byť doma s deťmi. Že ale, chceš vyhnať ženy do roboty ale, ale a ak je cieľ niekoho, nejakých politikov a, a ľudia, ho, volia tých politikov, bo si myslia, že je to správny cieľ. Ano. A ak je cieľ proste znižiť pay gap, teda ten rozdiel, uh -huh tak musíme zatlačiť na to, aby ženy neboli tak dlho s deťmi doma. Čo je vlastne taký paradox. Áno, že, a teraz no. akože ja si myslím, že by ženy mali byť, alebo ak sú, mali by mať tú možnosť zostať doma. Tvoja žena takisto je doma áno, s vašimi tromi deťmi. Áno, je, je doma. A preto to, ak dávam tento disclaimer, aby si teraz nejak. Áno, aby to nebolo pochopené zle. Že, že v smysle, že ja teraz vyháňam ženy do práce, tak, tak, ja tak. iba hovorím, že ak je to cieľ... Tak toto je prostredok, ktorý by mali politici uh -huh. robiť, ale uh -huh. to už nie znie tak super dobre, ako zabávanie podnikateľov a áno. legislatívou a, a reguláciami. No a druhý, druhý, druhá politika je deregulovať škôlky a umožniť ľahšie zakladanie uh -huh. škôlok. Hej, že, je tam no, väčší priestor potom. Áno. Stále v Bratislavskom kraji, áno. Bratislave a možno že nejaký v nejakých väčších miestach je stále problém áno. Áno, áno, nájsť áno, áno. škôlku pre deťa. Takže urobiť tie kroky, aby to bolo jednoduchšie čím odkazujeme zase na sekciu školstvo, ktorej no. sa venuje aj tej deregulácii. Super, zvládli sme to. Parada. Všetko, čo som aj ja potrebovala a chcela spomenúť, sme rámcovo spomenuli. Je tam priestor to rozvinúť, takže potenciálny ďalší diel. My budeme môže pozerať štatistiky, ak tam uvidíme signifikantný náraz počúvateľ počúvanosti, tak nahráme druhý diel. Super, ďakujem, do počutia. Ďakujem. Sme radi, že ste si na svojich 50 minút vybrali práve tento podcast. Ak máte záujem o prehľadný súhrn našich aktuálnych komentárov a ďalších výstupov, prihláste sa na odber nášho týždenného či mesačného newslettera. Link, cez ktorý to môžete urobiť pár klikmi, nájdete aj v popise tohto podcastu. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.